Dobrý deň, moje meno je Dáša Černá Gejdošová a chcela by som vám predstaviť jednoduchý spôsob čistenia krbového skla. Handričky sú nazývané čistíky. Prvý čistík bielej farby je určený na mokré čistenie. Druhý čistík farebný je určený na suché čistenie. Biely čistík pred použitím zvlhčíme pod tečúcou vodou. Tento čistík má tvár rukavice a preto sa dá použiť z oboch strán. Čistíkom najprv navlhčíme celú plochu skla na krbe. Potom krúživým pohybom začneme čistiť sklo. Tieto dva špeciálne čistíky sa od bežných handričiek na čistenie odlišujú tým, že obsahujú nanomolekuly striebra. Nanomolekuly sú implementované do vlákna čistíkov, ktoré sú potom schopné jednoducho a bez použitia chemických prípravkov vyčistiť aj silne znečistené povrchy. Po odstránení hrubej špiny najprv preperieme čistík so tečúcou vodou. Namydlíme ho špeciálnym mydlom a ručne preperieme. Je to veľmi rýchle, ekologické, bez použitia chemických prostriedkov a len pomocou čistej vody. S vypratým čistíkom môžeme dočistiť prípadné zbytky špiny na skle. Nakoniec sklo preleštíme suchou farebnou handričkou, ktorá sklo vyleští a nezanechá na ňom žiadne šmuhy. Na záver čistíky vyperieme v práčke. Bližšie informácie o týchto špeciálnych čistíkoch vám rada poskytnem telefonicky alebo e-mailom. Ďakujem za váš čas.